Stanov, dnes prvé miesto v SKP. Čo na to hovoríš, ako sa ti išlo? Sa mi veľmi super, dobre to bolo. Ako sa ti ten kopec páči? Páči sa mi asi najviac zo všetkých, lebo sa mi tu dosť darí na tomto kopci. Je to v podstate prvý kopec v tejto sezóne, ako sa ti tak išlo, aká bola zimná príprava? No, zimná príprava bola dosť dlhá, sme to stihli len tak dokončiť auto, ale zatiaľ to vyzerá, že to je dobré. Vyhral si absolútne, čím to bude? Čím to bude? Robili ste nejaké zmeny na aute alebo niečo? No, na aute zmeny sú veľké, je tam úplne nový podvozok a takéto veci okolo toho, takže nové gumy, nový podvozok a jedno s jedným a takto to dopadlo. Ako to vidíš zajtra? No zajtra? No dúfam, že to bude o niečo lepšie. Sice to lepšie to robiť nemôže, ja som prvý, ale uvidíme, čas bude možno lepší snad. Malo by byť v podstate podobné počasie, keby náhodou zapršalo, tak... Škoda, že no uvidíme, či zapršia alebo nie, bodaj by nie. Bodaj by nie. No, lebo na mokri to je také všelijaké. Tak držíme ti palce. Dobre, ďakujem.